PayGap nie je len o jednom čísle. Je hlavne o tom, aký príbeh vašej firmy sa za týmto číslom skrýva. Personalisti sa často pýtajú, OK, máme takýto PayGap, čo to ale znamená? Zdá sa, že naša firma má výrazný PayGap na IT oddelení. Vyfiltrujme IT oddelenie a poďme sa pozrieť o úroveň hlbšie. Pozrime sa na ďalšiu premenu, na premenu Job Title. A tento report sa nám krásne prepočíta a ráta nám správne priemerové PayGapy na úrovni Job Title. Poďme zase zoomnúť in na IT analytikov. IT analytici majú, zdá sa, takýto PayGap a keď sa pozrieme ešte o úroveň nižšie na senioritu, tak veľmi zaujímavá vec, zdá sa, že PayGap zmizne. Poďme hľadať vysvetlenie tejto na prvý pohľad zvláštnej situácie v inom reporte, ktorý učím na tomto kurze. Pozrime sa teraz na naše dáta z hľadiska počtov zamestnancov. Vyfiltrujme IT oddelenie a vyfiltrujme Job Title IT analytikov. V grafe najviac vpravo vidíme, že typická juniorka zarába veľmi podobne ako typický junior a podobne typická seniorka zarába veľmi podobne ako typický senior. Keď sa pozrieme na graf najviac vľavo, vidíme, koľko mužov a koľko žien pracuje u juniorov a u seniorov. Vidíme, že u juniorov máme výrazne viac žien, zatiaľ čo u seniorov máme výrazne viac mužov. Teraz prichádza ten bod, pre ktorý milujem Excel, pretože okrem takýchto high-level pohľadov sa vieme veľmi rýchlo dostať aj na low-level pohľad a pozrieť sa do detailu, čo sa deje u našich IT analytikov. Dvojklik na Grand Total na úrovni IT analytikov mi otvára pohľad na moje zdrojové dáta. Tieto zdrojové dáta pre IT analytikov si zoradím od najmenšieho po najväčšie a aplikujem si color scales takým spôsobom, aby nižšie platy boli slabšou farbou a vyššie silnejšou farbou. Priamo tu vidím, že na našom IT Analytic Job Title sa deje to, že platy sú naklastrované v takých dvoch klastroch. Prvý klaster je klaster juniorov. Môžeme si to veľmi ľahko takto zvýrazniť, že prvý klaster nižších platov je klaster juniorov a druhý klaster je klaster seniorov. V rámci klastra juniorov sa zdá, že ten rozdiel tých platov, alebo teda rozdiely tých platov naozaj nie sú veľké. A takisto v klastri seniorov rozdiel tých platov zdá sa naozaj nie je veľký. Ale keď porovnáme juniori versus seniory, tam je ten rozdiel už výrazný. Pozrime sa, ako to vlastne celé súvisí s našim PayGapom. Takže mrknime sa ešte na to, ako sú rozložené ženy a ako sú rozložení muži v týchto klastroch. Takže teraz krásne vidíme, že v juniorskom klastri, ktorý má prirodzene nižší plat, tak sú koncentrované ženy a v seniorskom klastri, ktorý má prirodzene vyšší plat, sú koncentrovaní muži. Preto sme pozorovali výrazný PayGap na úrovni IT analytikov, ale takmer nulový PayGap vnútri kategórie juniorov a vnútri kategórie seniorov. Ak sa chcete naučiť, ako si takýto flexibilný report vyrobiť krok za krokom, príďte na môj kurz PayGap analýza v Exceli.